V posledných 2 rokoch sa viacero členov nášho tímu venovalo vývoju softvéru SARA, nástroju na vykonávanie analýzy rizík v oblasti kybernetickej bezpečnosti. Názov SARA vznikol ako skratka zo slov softvér na analýzu rizík, s tým dovedkom, aby to trošku krajšie znelo. Softvér je určený pre všetkých tých účastníkov takýchto analýz, ktorí potrebujú rýchlou a efektívnou formou preskúmať možné hrozby pre informačné aktíva a vyhodnotiť celkovú výšku rizík, aby sme vedeli v budúcnosti zabrániť takýmto rizikám aplikovaním vhodných bezpečnostných opatrení. Pri návrhu a vývoji softvéru SARA bolo našim jedným z hlavných cieľov zachovať relatívne jednoduchý spôsob práce pri vykonávaní analýz rizík, ktorý poskytuje nástroj ako Microsoft Excel, alebo teda hociaký tabuľkový editor, a zároveň umožniť pri používaní takého softvéru mnohé ďalšie funkcie, ktoré už ten Excel neumožňuje. Medzi príklad takýchto funkcií patrí určité sledovanie histórie v rámci spracovaných rizík alebo aktív, príprava vhodných reportov, ktorým vie manažér bezpečnosti deklarovať alebo respektíve prezentovať vedeniu spoločnosti, aké sú trendy v rámci rizikovosti firmy voči kybernetickým hrozbám, akým spôsobom boli využité prostriedky investované do opatrení a podobne. Softvér je určený pre ľudí, ktorí sa podieľajú na riadení kybernetickej bezpečnosti a ktorí sa podieľajú na výkone analýz rizík. Menovite môžeme si predstaviť pod tým manažéra kybernetickej bezpečnosti spoločnosti, to znamená tú hlavnú rolu, ktorá zastrešuje kybernetickú bezpečnosť, ale taktiež aj analytikov bezpečnosti, vlastníkov aktív, správcov aktív, a pripravená je rola aj pre auditora, ktorý vlastne si vie v softveri pozrieť podklady, ktoré potrebuje k výkonu auditu bez toho, aby mal šancu niečo v tom softveri pokaziť. Softvér bol vyvinutý s cieľom umožniť plnenie tých zákonných požiadaviek ohľadne analýz rizik kybernetickej bezpečnosti pre spoločnosti zo Slovenska aj z Českej republiky. To znamená, je doň možné vložiť aj priame požiadavky príslušných vyhlášok z obidvoch štátov. Taktiež je možné opatrenia smerovať na normu ISO 27001, takže je do určitej miery univerzálny.